tejto chvíli si ideme točiť prvé video oficiálne, alebo že dnes my dvaja budeme takto na námestí rozdávať lístky, pretože v sobotu je Black and White Party, to bude v Kultúráku, tu v Topolčanoch. A budú tam babi znovu mu, kto tam ešte bude, povedz. Hybo povedú do Maximu. A budú tam ešte Fishing Strip, Topolčianska kapela, ktorú veľmi zložíme. Babi, ahojte. A dovolí, babi z Topolčian. Dobačka, tu máme prvú zastavku. Hneď sme u vás. No a ešte by sme chceli, čo by sme chceli ešte povedať. Že bude tam Roman MC. Aha, bude tam aj DJ Capko, ktorý je tiež veľmi dobrý. A babi tam budú ešte z knihy. A... Čo? A poďme predávať tie nové disky. No, ideme. 7 ečiek, inak akcia na námestí. Teraz príde hneď okamžite. Taká kamera ale na chvíľu a ja to dám hneď nabok. Ale chvíľu, že... Toto potom nie je dohodnuté. A dobre? A koľko lístkov? Jeden. Tak poďme babiť. No ináč to až brutálne, ja už mám takú rozdrbanú, lebo ja toto už mám ale 2 roky, ešte som to nepral. Ahoj, ja nie, vôbec. Dobre, tak zasediem. Ukáž teraz, pozeraj. Jak to robia tie baby v kúpeľni na Facebook? Tak zatiaľ hlásenie podávame z námestia, veľké jak New York. No a chceli by sme vám povedať, že predali sme zatiaľ jeden listok. Jeden sme predali, jeden, a preto na drogy jebem. No a uvidíme, že čo sa nám podarí ešte vykúzliť, lebo zatiaľ za jeden listok nás nepochvália, ale tak robíme to zase z lásky, ale zadarmo. Ale tak aspoň rozdali sa 4 letáky. Venované do 5 detských domov. No, asi tak. A tieto bavy si mohli si kúpiť. Ahojte, tak super, priamo teraz super, točím to. Tak ešte raz režia. 3, 4, ideš, jak sme si to nacvičili. Po 7 eur, dvakrát, môžeme. 3-krát. Ale oni prišli na hotovú vec. Ja tak. A nie je to dohodnuté, naozaj, toto je teraz čistá improvizácia. Babi. Večer budete na Facebooku, tak sa tešte s nami. Predali sme ďalšie 3, 2 lísky. 3. Tam 4 lísky, pre Boha. Začína ma to baviť. No zatiaľ sa snažíme predávať, aj nám to vychádza, nevychádza, sem tam trochu flirtujeme, repujeme, hejtujeme, neviem čo ešte všetko robíme. Skúsime ísť teraz do centra, na toto veľké mega námestie, kam sa hrabe Praha. No a uvidíme, čo to spraví, možno nájdeme niekoho, kto si kúpi ešte listok. Sávko to vyhlási teraz. Keby ste náhodou... V kultúrnom dome. No a keby si išla tam sa naštartovať, ten Štefkovič nám leze do kapusty. Jožo, pozdravujem ťa, ten Max, ja neviem. No dobre. Ale ona vie. Ju pustí prosím ťa zadarmo. V sobotu ju pustí zadarmo. Keby si to rozmyslíte, nájdete nás ešte. Áno, keby ste si nám rozmysleli. No, ďakujem pekne. Ale on má lepšiu, že? Je to také štýlovejšie. Ja to mám už také... Sorry, závira záve rozdrbané. Neviem. Ale jemu sa to fakt hodí. Ale ja by som odprisahal, že to sú tvoje vlasy. No, je fakt. Je. A ktorý lepšie vyzerá podľa vás? Dajte, ja vás zakamerujem. Jeden. Teraz nie? Môžeš. Ahojte. No a máme tu našich krasavcov. Aby sme vám 8 raz chceli povedať, že už tento víkend, sobotu, bude veľká goodbye party, na ktorej... No toč ešte ďalej, prosím. Ale musíš to na nás. Však mám. Veľká goodbye party. Dobre. Zastavujem, Fishing Strip. Aj Fishing Strip, ty si dobre. Ja som, že tam budú. Aj Fishing Strip, prosím ťa, ja to chcem dopovedať. Áno, áno. Plakáčko si zavadiam. Ale nezavadiam, bol. Počkaj, dám ti to zapasie. O, to by sa ti páčilo, pravda. Ďakujem za spoluprácu. Toto sú baby, ktoré idú do Maxu sobotu zadarmo. Jožko Štefkovič, pamätaj si to, že nezdržujeme. Vôbec nie, vy parchanti. Klapka! Tuším ti zvoní telefon, ale nedvíhaj ešte. No. Krásne si to dnes nacvičil, dobre. Dobre.
pokiaľ by ste mali zdravé modičky. Do štvrtej tu budeme oxidovať na námestí 7 večiek. Viem, že teraz toľko pri sebe nemáte, ale v náhodou, ak niektorá má 21, tak nech kúpi hneď 3 lístky okamžite. Teraz akože si mám kúpiť ten lístok. No, za sedmičku by si ho mala teraz. Toľko peniazy, ale nie, ale aj tak by som tam asi išiel. Prečo? Tak, milé deti, a je tu skoro koniec. Predali sme 4 lístky. Ťažko sa mi to hovorí, nechal som to na teba. 4 lístky a nevieme, no dúfame, že v sobotu to roztočíme. Tak kolotoč malý reťazkový za komunistov, 6 korún koliečko.